V rámci Gladiator Acoustic Tour 2 sa populárna slovenská skupina zastavila aj u nás v Košiciach. Gladiator svojim priaznivcom predstavila osvedčené hity ako Láska, Bomboniera, Keď sa láska podarí, ale aj pesničky z najnovšieho albumu Deň, čo mal dávno prísť a staršie skladby v prerobenom akustickom prevedení. Sme momentálne na takej východoslovenskej časti a veľmi radi sme zavítali práve do Košíc, pretože chceme tu predstaviť aj náš nový album na tomto turné. Máme nový album Deň, čo mal dávno prísť a práve aj dnes na koncerte zahrajú pesničky práve z tohto albumu v takej akustickej verzii. Príjemné večery s Gladiator hudbou sú sprevádzané skvelou atmosférou a prerozprávanými príbehmi z reálneho života chlapcov z kapely. Je tam, hráme takú väčšiu časť albumu, skoro prakticky polovicu albumu toho nového, ale samozrejme odznievajú aj piesničky z našej kariéry celé, či už sú to pomenšie piesničky alebo aj rokové, ale na tomto turné ich hráme všetky v takom akustickom prevedení. Je to pre nás niečo pekné, niečo nové. Leto sa blíži a s tým aj sezóna festivalov, na ktorých Gladiator určite nebude chýbať. Momentálne dohráme toto akustické turné a prichádza leto, takže budeme jazdiť po slovenských mestách, po festivaloch, po rôznych mestských akciách. Naozaj budeme mať plné koncertný rok, tak sa na to tešíme, že aj takto predstavíme potom náš nový album naživo na týchto akciách. Album Deň, čo mal dávno prísť, je postavený na výrazných melódiách, ktorými autormi sú okrem iných aj samotný Miko Hladký a Giorgio Babulic. Prezradili, že ak im dopraje čas, tak pripravia aj Acoustic Tour 3. Gladiator do Košíc zavítal už mnohokrát a veľmi sa im tu páči. Svoje publikum však nerozlišujú podľa mesta, kde sa nachádzajú, ale podľa aktuálneho momentu. Pre Telke Viktória Adamečková.